Uznáme to Pečkovi, prosím. Uznáme, ok. Ale neprečo bude čítať ako ja. To pripraviť naše disciplínu. 4, давай. No, by sme mohli uznať. OK. Teraz ešte ideme tam, tak ideme tam. OK. Takže teraz je tam ten bord. Tuto. No. Takto. Takže, nerob. Poďme na ten bord, hej? Potom to musíme ešte ja, aby sme to uznali. Poďme na pennyboarde, ok, vidíte? No asi nevidíte. Tu je pennyboard, hej, boka. No, to, takto. No, pôjdeme rovno. Ale po sedačky, hej, tak sa obtočíme. Tak pôjdeme koliečka, raz. Ok, 2. To je všetko, hej. No tak jasné, že... Tak, no. A ideme na to. To Nikola Nikolka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3. Jedu, vole, rybu, A to by bolo tohto videa koniec. No tak ešte pôjde Nikolka, ok? A už máme baterky. Koľko mám baterky, neviem. No, za chvíľku sme tu zas. To je správny čas. Takže zatiaľ sa majte a o chvíľu, keď sa vychystáme, tak pôjdeme, ok? Tak sme tu zas. Ok. Segra. Konej fake. Spraví. Prepáčte, že on ho kopíruje, ale on ho proste miluje. No a dneska ešte by som mohol vydať. To mi prepáčte. Ešte dneska by som mohol vydať. Čo mi to... Ešte dneska by som mohol vydať teda make-up challenge, alebo zajtra by som ešte vydal make-up challenge, kde ja ako neskúsený a ona ako tiež trochu neskúsená budeme sa navzájom make-upovať. Takže potom budeme... Potom ma v komentároch nekritizujte, že neviem, čo sa používa, kde, hej, babi, hlavne Simona, Ema, až neviem, kto z našej triedy, 4. D, že? A tak, zatiaľ sa majte, čus, bus, kačabus!